Alica v krajine zázrakov. Ten deň bol výnimočne krásny, v rade pekných letných dní, ako stvorený na udalosti, ktoré sa vtedy stali. Alica veľmi rada liezla po stromoch. Dokonca aj vtedy, keď, ako vidieť, bola sviatočne oblečená. Neváhala a vyšplhala sa na jeden so svojou mačkou Tinou. A tým sa predovšetkým líšila od dievčeniec, čo nelezú po stromoch. Ale keď si pod ten istý strom sadla jej staršia sestra a začala nahlas čítať nudnú rozprávku, na Alicu prišli driemoty. Jestvujú ľudia, ktorým sa páčia nudné rozprávky, pomyslela si o sestre. Ale to je dobre, lebo ináč by ich nudní spisovatelia nemali pre koho písať. Alica z obavy, že by v spánku mohla spadnúť, zoskočila zo stromu a Tina, pravda, že hop za ňou. A tu sa zatiaľ s mačkou rozlúčime. Ak už mám spať, tak aspoň v pohodlnej polohe, uvažovala Alica. Ach, keby sa mi tak prisnila iná rozprávka. Taká naozaj zaujímavá. S touto myšlienkou zavrela oči. Ale v tom istom okamihu ich musela otvoriť, lebo začula čudný dupot. Strašnou rýchlosťou okolo nej prebehol biely králik. Ale aký? Nielen, že bol elegantne oblečený, ale ešte si aj z vesty vybral hodinky a vykríkol. Ach, ako je neskoro! Ako neskoro! A odtrielil k blízkej nore, v ktorej ihneď zmizol. Kamže len ten králik zmizol? Alici to nejde do hlavy. Rozhodne sa, idem za ním. Ako povie, tak aj spraví. Z čírej zvedavosti vliezla do králičej nory. Po chvíli bolo Alici vidieť už len nohy a potom už vôbec nič. Alica letela nadol. Ešte krok a už aj letí. Pláva vzduchom pomaly. Možno aj vy ste už vo sne niekedy tak padali. Okolo nej vznášajú sa všelijaké predmety. Skrine, skrínky, lampy, vázy, malé ako pre deti, klietky s vtákmi, staré mapy, v kvetináči primulky, komody a mucholapky, dve vypchaté andulky. Alica však smelo letí, ani trošku nemá strach. Obzerá sa za králikom. Kam sa podiel vetroplach? Hore hlavou, dolu hlavou, hore dolu nohami. Letí, padá pomaličky, poľahučky do jamy. Dlhé je to padanie. Bum! Konečne zastane. A to, kam doletela, bola akási chodba, v ktorej sa králik znova zjavil. A hneď zmizol. Alica sa za ním rozbehla. A uzrela maličké dvierka, zatvorené na hovoriacu zámku. Kľúč je na stolíku, oznámila zámka, a uštipačne sa rozosmiala. Načože jej je však kľúč, keď dvierka sú také maličké, že sa cez ne neprepchá? Ale na stolíku bola aj flaštička s nápisom Vypí ma. Alica vedela, že na jedoch je vždy nakreslená omrnčia lebka. No tu nebola. A tak sa pokojne z tej flaštičky napila. A zmenšila sa. Bola takáto malilinká. Ten nápoj bol totiž čarovný. Teraz sa už istotne prepchá cez dvierka. A kľúč? Zlomyselne sa spýtala zámka. Ach, jaj, zvolala Alica. Veď teraz nedočiahnem na kľúč, na tom vysokánskom stolíku. A pustila sa do úkrutného plaču. Zámka sa išla zájsť od smiechu. Taká bola zlomyselná. Ale hádam sa už hodnú chvíľu domýšľate, že Alica, sledujúca králika, sa dostala do veľmi, veľmi zaujímavej rozprávky. A v riadnej rozprávke, ako sa sluší a patrí, ak jestvujú čary na jedno, musia jestvovať čary aj na druhé. Alica plačky vzala akúsi škatuľku s koláčikmi, čo ležala pod stolíkom a vzlikajúci na nej prečítala nápis Zjedz nás. Smrkala a chrúpala koláčiky a zapíjala ich slzami.
A čo sa to teraz deje? Veru, z toho malilinkého dievčatka sa mení na dievčinu. Z dievčiny na dievča a z dievčaťa na super dievčisko. A malilinké slzičky dievčatka sa menia na obrovské slziská. Až z nich vznikla mláka ako svet. Aj tie koláčiky boli totiž začarované. Do hlavy vám veru nepôjde, čo sa tu teraz začne diať. Alica uchytí flaštičku zo stolíka a dopije zvyšok, aby sa zmestila do dvierok. A odrazu sa pod ňou prevaľujú obrovské vlny slz. Ona pustí flaštičku a znova malinká padne do nej. Zámka smeje sa, až pukne. Cez dierku von fľaška pláva. Už je vonku, na slobode, aj za Alicou. Hurá, sláva! Šíre more slzavé, Alica v ňom dlho pláva. V malej sklenej fľaštičke. Až z toho bolí hlava. Konča mora leží pláž, čudná je a plná ticha. Niet tam mušlí hviezdic rýb, niet vtáčika, letáčika. Na tej pláži prečudesnej Alica je celkom sama. Keď tu zrazu na dážniku postava sa blíži známa. Biely králik, a či nie? Aký si je sivý celý? Na hodinky pozrite sa. A bláznivo k lesu trieli. Takže teraz bežia k lesu. V lese ticho ako v lese. Alica sa v duchu pýta, kam to králika čert nesie? Vidí sa je opäť biely. Strach mu možno za krk skočil. Od strachu sa predsa bledne a máva aj veľké oči. Alica sa ešte ani nestihla poobzerať, keď si uvedomila, že táto rozprávka je z času na čas veršovaná, čiže rímovaná. A po istom čase ju to zase prejde. Som zvedavá, či sa dozviem, prečo je to tak, pomyslela si. Ale asi sa to nedozvie. V zaujímavej rozprávke totiž musí zostať voľajaké, neodhalené tajomstvo. Alica sa lepšie pozrie. Je to tak, či nie? Spoza stromu hľadí na ňu čudné stvorenie. Ako by sa zrazu pukla guľka guľatá, na dve presné polovice, polodvojčatá. Obe polovice majú problém skutočný, jeden malý rozumček a aj ten spoločný. Stoja dvaja poľgulkovia, div ju nezjedia, darmo sa ich vypytuje, tí nič nevedia. Polguľkovia recitujú nudnú básničku, Alici sa hrozne drieme, zaspí pri kríčku. Lebo naozaj, dvaja poľguľkovia vyrozprávali Alici neveľmi múdru rozprávku. O mrožovi, jeho priateľovi Tesárovi a o ústriciach. Nebola to veršovaná rozprávka, hoci by sa z nej dala spraviť krátka veršovačka. Mrož a jeho priateľ Tesár klamú veru. Ústrice raz pozvali si na večeru. Ústrice však netušili, ani mimochodom, že sa stanú na večeri chutným hlavným chodom. Alica prišla k záveru, že to je nielen hlúpa, ale aj krutá rozprávka. Veď keď niekoho na niečo pozveme, tak by sme ho na tom niečom nemali zjesť. A neveľmi múdra, lebo sa z nej nedá vziať nejaké ponaučenie. Iba ak toto. Múdra ústrica sa z pozvania na večeru vykrúti. Ale je to azda múdre ponaučenie? Keby múdre ústrice prišli na večeru, hneď by zistili, že nie je všetko s riadom, totiž s kostolným riadom. Mali by dosť času, aby sa zavreli na 4 spusty a nedali sa zjesť. Nie, táto rozprávka sa Alici rozhodne nepáčila. A tak, keď polguľkovia navrhli ďalšiu rozprávku, Alica im odpovedala veršom. Nechcem počuť ani slovo, ticho, mlčte a hotovo. Polguľkov ohromil fakt, že Alica vie rímovať a oni to vôbec nedokážu. A tak stuhli v úžase. Naša poetka využila, že stuhli, čiže boli tuhí a utiekla im.
Ako tak utekala pred hlúpými rozprávkami, ale sa aj obzerala po bielom králikovi. Zrazu pred ňou uprostred záhrady vyrástol chutný domček, ktorý mal 2 vchody. Mramorové králičie hlavy ako ozdoby nad vstupnými dverami vnúkli Alici istú myšlienku. Myšlienka sa ukázala správna, lebo keď zaklopala na dvere domčeka, za chrbtom sa jej ozvali zvuky trúbky. Áno, to trúbil králik. A Alici rovno do ucha, takže skoro ohluchla. Bol prezlečený za srdcového horníka, čomu už Alica vôbec nerozumela. Samozrejme, keď prestal trúbiť, ukázal na hodinky a s výkrikom, že je veľmi neskoro, poslal Alicu po rukavičky, ktoré si zabudol na 1. poschodí. Správal sa k nej ako k slúžke a volal ju Mariana. Alica však nebola malicherná a ochotne sa rozbehla po rukavice, aby pri tej príležitosti videla, ako biely králik býva, lebo na to bola veľmi zvedavá. No a naozaj pekne býval. Tie zrkadlové dlážky, tie dlážkové zrkadlá, tie vzorkované koberce, tie kobercové vzorky. Keď na striebornom podnose uzrela chutné koláčiky, v brúšku jej zaškrkalo od hladu. A hoci vedľa ležal podozrivý lístok s nápisom Zjedz nás, pomyslela si. Nuž, čo sa dá robiť? Nech sa stane, čo sa má stať. Nech sa scvrknem, alebo narastiem, ale jeden zjem. A zjedla koláčik, po ktorom sa tento raz nescvrkla, ale nesmierne sa predložila, ako ešte nikdy v tejto rozprávke. Z povaly jej trčí hlava, nohy vrástli po pivnicu, králik zúri, búri, vrieska, odohnať chce nešťastnicu. Ty paskuda, kam to rastieš? Veď mi domček celkom zničíš. Susedia sa na krik zbehnú. Čo sa stalo? Čo tak kričíš? Potom zvonka zo záhrady dávajú mu dobré rady. Preč s dievčiskom nešťastným. Najlepší je hustý dym. Veď pre jej neplechu môžeš prísť o strechu. Dymu sa valí záľaha, Alicu štípu oči nos. Nejeden sused pomáha, s rebríkom ide na pomoc. Vták Dodo je cudzinec, škrieka, tu je jeden šanca, len mein Gott nám dopomôcť, aby nebyť kucapaca. Dym sa plazí, dym sa valí, dym Alicu v nose šteklí. Odrazu len hapčí, hapčí, kýchla, až jej slzy tiekli. Hapčí, padá omietka, otriasa sa celý dom, od pivnice po strechu a Alica stále v ňom. Alica sa natiahne, zdrapí za krk králika, zodvihne ho ako hračku a trochu ním pomýká. Počuj, králik, kamarát, rýchlo bež a pomôž včas. Prines niečo také pod zub, od čoho sa zmenším zas. Králik beží do záhrady, nesie drobnú mrkvičku. Zahryzni si, moja milá, nech sa zbehneš trošičku. Alici sa veľkosť vracia, no ďalej sa ešte stráca. Už je malá ako bába, ako muška, potom celkom zrazu mizne. Nie je väčšia ako blžka. Veď prepadne dierkou v dláške, maličky to majú ťažké. Šľachetný plameniak Dodo si už stihol oblúbiť Alicu a veľmi s ňou súcitil. Keď len s námahou drobnými nôžkami zišla zo schodov a vybehla von. Alicu však netreba ľutovať. Vie, prečo sa znovu zmenšila a vie, že určite sa čoskoro zväčší. Nadšená sedmokráskami veľkými ako stromy hľadá stopy po králikovi, ktorý opäť zmizol. Zaujímavé sú aj motýle, čo poletujú nad kvetmi. Majú také krídla, že keď sa postavia do radu za sebou, vyzerajú ako dobre upečený biskupský chlebík. Nedá sa však ochutnať, lebo v okamihu sa rozpadne na kúsky, ktoré sa rozletia do vzduchu. Kvety považujú Alicu za jednu z nich
a pýtajú sa, ako sa volá. Alica? Čudujú sa, lebo taký kvet nepoznajú. Nevoniaš tak pekne ako my a máš 2 nohy, nie 1, ako každý kvet. Tá kritika vyvádza Alicu z miery. Ale moje nohy nie sú také chlpaté ako tá tvoja. Vyhrkne na nechtík. Húseničiak, ktorý si pobavkával z vodnej fajky, lebo bez tabaku si nevedel predstaviť život, sa tváril nevrlo. No voči Alici sa zachoval láskavo a spýtal sa jej, čo porába v týchto končinách. Hľadám bieleho králika, rovnako zdvorilo mu odpovedala Alica. Na to jej húseničiak odvetil, že videl nedávno podobného králika, no Alica ho predsa takýmito malými nôžkami nemôže dobehnúť. Žiaľ, tu v okolí nevidím nejaké zväčšujúce koláčiky, sťažuje sa Alica. Tak ochutnaj tam tú hubu, navrhne jej húseničiak. Ale len z pravej strany. Alica sa dokonca ani nespýtala, prečo má ochutnať z pravej strany. To dôvtipné dievča si raz, dva domyslelo, že huba je začarovaná, aj keď si z nej odrizne z pravej strany, tak narastie, a keď z ľavej, tak sa zmenší. A tak sa aj stalo. A vytiahla sa nielen ponad kvety, ale aj ponad stromy. Ako tak rástla, vtáčiky letáčiky si na jej hlave uvili hniezdo, lebo ju považovali za najvyšší strom v okolí. Mysleli si, že tam najbezpečnejšie vysedia potomstvo. Samička sa hneď aj chcela pustiť do kladenia vajíčok. Neopováž sa klásť mi vajíčka na hlavu, skrikla Alica. Už o chvíľu sa zmenším. A odrizla z ľavej strany huby. Tak prudko sa zmenšila, až jej hniezdo spadlo z hlavy. Našťastie bez vajíčok, lebo stihla varovať samičku, ktorá s mužom odletela preč. A tu sa pred Alicou zjavil ktosi oveľa zaujímavejší než húseničiak či vtáčiky. Bola to povestná mačka Škľapka. Mačka sedela na konári. Bola známa tým, že sa ustavične šklabila. Môžeš mi povedať, kadiaľ mám ísť? Spýtala sa jej Alica. To závisí od toho, kam chceš ísť. Uškrnula sa mačka. Neviem, lebo neviem, kam sa podiel biely králik, ktorého hľadám. Ani ja neviem, kde je králik. Viem však, kde býva zajac. Tak choď k nemu. Volá sa aprílový zajac. Spolu s klobučníkom usporadúvajú pre čajové kanvice olovrant. Ja nie som kanvica, namietla Alica. Budú tam aj šálky, usilovala sa ju prilákať mačka. Ja nie som zmlkla Alica, lebo mačka zmizla. Zostal po nej len úsmev a so samotným úsmevom sa ťažko rozpráva. Ako vidieť, nebola to normálna mačka. A vôbec, mačky nie sú normálne v porovnávaní so psami. Kývu chvostom, keď nie sú spokojné. A keď sú spokojné, vrčia, čo sa u mačiek volá pradenie. Alica však predsa len išla na ten olovrant. Za stolom, na ktorom bolo prestreté pre veľa osôb, okrem zopár myší v jednej kanvici, sedel aprílový zajac a klobučník. Len čo vypijú čaj zo šálky, už si presadnú o jedno miesto ďalej. Neradi totiž umývajú riady. A tu zrazu, kto sa nezjaví? Biely králik, výmyselník, aby chúďa dievča dostal odrazu len farbu zmenil a celúčký sivý zostal. Potom si vzal sivý králik hodinky od klobučníka. Vraj meškajú, zastavujú, búcha po nich, trieska, myká. Hodinky, čo nejdete? Vezme maslom natreté. Aprílový zajac do nich udrel kladivom, aby sa maslo rovnomerne rozotrelo. Maslo vystreklo Alici do očí a keď si ich utrela, králika už nebolo. Tak sa za ním rozbehla. Keď Alica odchádzala z bláznivého olovrantu, myš v čajníku práve rozprávala zajacovi a klobučníkovi rozprávku o 3 sestričkách, ktoré bývali v studni. A čo tam jedli? Spýtal sa klobučník. Melasu, odpovedala myš. Bola to studňa s melasou. Zajac znervóznel. To nie je možné, ochoreli by.
Však aj ochoreli, súhlasila myš. Strašne ochoreli. Alici sa veľmi zapáčilo hľadanie bieleho králika. Hoci jeho samotného bolo ťažko nájsť, pri svojom putovaní zažívala množstvo zaujímavých príhod a videla veľa pozoruhodných zvierat. Napríklad teraz. Vtáko okuliare majú zvyky desné. Všetky vydávajú vône prečudesné. Alebo ich sestry, ceruskolietačky, to sú tiež pekné, vybíjané vtáčky. Namiesto lietania čarbú po oblohe. Namiesto spievania háky baky samé. Po stromoch i kríkoch, po tráve i listoch. Až sú celé lesy od nich popísané. Zrkadliarka so zrkadlom namiesto hlavy, aj tá veru dosť rozruchu po hore spraví. Kto v zrkadle svoju smiešnú tvár zbadá, smeje sa a smeje, až od smiechu padá. Boli tam aj vtáky, kačkotrúby, čo trúbili hlasno v tmavej noci. Vtáky harmonikosovi zasa húkali a mali veľké oči. Malé činelo žabky len tak sedeli. Hlasno činelovali ako čineli. No nik z tejto prečudesnej cházky nevie odpovedať na otázky, ktoré Alicu dnes najviac kvária. Kam sa podiel králik a čo stvára? Alica si sadne a rozmýšľa v sade. Vie, že nedočká sa žiadnej odpovede. Nezostáva iné, len sa zdvihnúť z pníka a naháňať svetom toho nezbedníka. Tak Alica chodí, tmavým lesom blúdi, chúďa, veď už takmer od únavy padá, oči nezažmúri, nesadne si, neje. Neodýchne, stále králika len hľadá. V tom odrazu zbadá úsmev mačky Škľapky, jej očiská a jej mekulinké labky. Už ťa dávno čakám, hlas jej jemne plynie. To, čo hľadáš, nájdeš v tejto bútľavine. Alica sa rýchlo do bútľavy ženie a tam na ňu čaká veľké prekvapenie. Padací most, stromy zelené a svieže, vzadu zámok biely, nad ním čierne veže. Cez most sa dostala do zeleného labyrintu z pristrihnutých krov. A keď sa už z neho šťastlivo vylabyrintovala, stretla dvoch záhradníkov, ktorí na jej veľké prekvapenie natierali biele ruže na červeno. Mimochodom, boli to krížové karty. Srdcová kráľovná, zverili sa Alici. Nám prikázala zasadiť červené ruže a vyrástli biele. Ak ich tajne neprefarbíme na červeno, rozkáže sťať nám hlavu. Stínať niekomu hlavu za také drobné previnenie? Alica, otrasená kráľovninou krutosťou, pustila sa pomáhať záhradníkom pri natieraní ruží. Bubny víria, trúbky trúbia, zodvihlo sa mračno prachu. Kráľovský sa sprievod blíži. Záhradníci zbledli. V strachu hodili sa dolu tvárou. Stráže a kráľovná potom. Úbožiakom zviera srdce, keď lúčia sa so životom. Aj Alica pre istotu radšej klesne na kolená. Zbledne, zmlkne, nepohne sa a celá je vystrašená. Po očku však pozoruje, čo sa deje dookola. Zrazu trúbka ligotavá mocným hlasom čosi zvolá. Kto to trúbi? Známy králik. Sivý? Bielý? To je jedno. V zvuku trúbky srdcový kráľ aj s kráľovnou idú vedno. Dôstojne sa spolu vedú popred kríčky bielých ruží. Kráľovná sa prísne díva a za ruku kráľu drží. Pri pohľade na rúžu nedonatieranú na červeno, kráľovná zlosťucha očervenela od zlosti. Keď si premeriavala zástup, hľadajúc vinníka, oči jej padli na Alicu. Kráľovná Alicu nepoznala a tak dostala nový nápad. Namiesto nápadu dať popraviť záhradníkov, čo ju napadlo ako prvé, spýtala sa Alici, či vie hrať kroket. Prirodzene Alica ho vedela, hoci nikdy nepoužívala namiesto palice plameniaka,
a namiesto loptičky ježa. A kráľovná ju pozvala práve na takúto hru. Bránky im robili Károvi vojaci, ktorí sa prehli ako mostíky. Tak Alica zovrie v hrsti ubožiaka plameniaka, trafí ježa podvojaka, čo tam ako bránka čaká. Kráľovna však míňa bránku. Prehráva a zlostí ju to. Alica sa usiluje, trafí tamto, trafí tuto, ježkovia sa kotúľajú, perie lieta z oblakov. Hurá, hurá, sláva, sláva, Alica je víťazkou. A čo vtedy na to podlá kráľovná, ktorej bol králik žiaľ verným dvoranom? Nazlostená prehrou sa rozhodla dať Alicii sťať hlavu. Kráľ však chcel, aby všetko prebiehalo podľa zákona. Rozkázal vojsku obklúčiť chudierku víťazku a odviesť ju pred tribunál, čo ju odsúdi na smrť sťatím. A vtedy si Alica spomenula, že má vo vrecku zvyšok čarovnej huby. Alica si potajomky z huby odhryzla len málo, odrazu sa strhnú všetci, s Alicou sa čosi stalo. Rastie, puchne, zväčšuje sa, hlavou siaha po nebesá. Alica si ešte kúsok z tej čudesnej huby vzala. Zrazu hop a už je drobná. Už je ako mravček malá. Pobehuje celé vojsko, veď ju takto neustrážia. Ubzikne im ako myška. Darmo sa ju chytiť snažia. Hmla sa spúšťa na krajinu. Ticho sa dá dookola. Alica sa poobzerá. Kde som to ja vlastne bola? Nevidím nič, zámok, vojsko, kráľovnu a ani kráľa. Les, zvieratka, mačku, šklapku. Ešte nedávno tu stála. Iba králik, starý známy, na hodinky pozerá sa, neskoro je, hlasno skríkne a odbehne kam si zasa. Alica si pretrie oči. Ako som dobre spala. Leží vo voňavej tráve, nie je veľká ani malá. V náručí jej drieme mačka, slnko svieti na hlávku a jej sestra ešte stále číta nudnú rozprávku. Alici je trochu smutno. Leží v tráve bez oslov. Či sa ešte kedy vráti do krajiny zázrakov.